Tak ešte po anglicky nevieme, starky. Prevážili, my sme ešte stará generácia, my po rusky sme sa učili. Potom bude, ako to je? A ideme aj naše starke zavinšovať, lebo aj naša starka má... Keď svieti červené, či čo? Chyba je to ty, čiže ja neviem, čo to mám robiť. Daj mi tie kvety do ruky aspoň, nemám Dobre, pri sebe. tam ti. Ale ty daj Starka červené, mi ešte veľa zdravíčka, ale nám sa ešte dosudne. Ďakujem. No, poď už ty. Dobrý vám daj, starka, zdravia, šťastia. Kto pôjde hore je váza. To bola škoda, Tak aj hlavne my to si stade vyberie, no čo ja viem. A ideme rovno hore. Starka, toto vám môžem zobrať? Takto dávam do synka na stôl. Ja vám to budem odoberať. Ale nebereš z tejto strany mičové dary. Lebo to už nekontroluje nikto. Akorát kvety som tam vlášil. Hej, veď ja už som dala len. To je všetko. Čo si ty myslíš, čo som ja? On si sel, že prekladal? Musíte si to nás mestíš podri. Len, tiež. Keď sa vystrieta, tak ani nie. Ešte raz. Marku, že prvá tam nič nestá, ty nejdeš. No, odfodiť a ešte podnalieva, ideme si teraz pripiť. Zavadziam, tak idem na bok. Sem sa kúknite. Sem, mama. Peťo. Starka, sír, tu. Majo. No, počkajte ešte tu, ideme si znova živiť. Peťo. Lenka, ty nevieš Pohni chytro. teraz dali to anglické. Starky? Tak ty ešte hák. Starky? Vydrž, na chvíľočku. Pálovi. No, Peťo. Našu verziu dám. Ty máš čo? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, naša starka. Happy birthday to you. Na zdravie. Smeješ, ďalej, aj troška. Na zdravie. Kde máš ty? No. Vieš, že taký pindurík má tam v tom. Však povedz, čo som videl. Keď to bude, Viem, že budeš ako... schválim, anglicky a po rusky. Čo dám, ideme tancovať. No, do zásady. No a čo? Doma Elišo pôjdeme tancovať. No to super, že teraz akože je na tento rok 2020. Na to sa vieš, ďalší maska zoberiem, ty si nie. Ale nie náročné. Lísové cesto na mačacie cesto, na tresa lekvár. Cez rásčoku tečie vodička. Každý rok, keď pretečie, ujde tu slzička. Prajem ti všetko dobré, veľa zdravia, veľa šťastia, aby si čo dožila. No, ani nedorečníte. No, Zmokla vám reč. Všetko dobré, zdravia, zdravia hlavne, lásky, peniazy, všetkého. Rádi sa. Kde sme, Majo? Pri pramení Hrona. Za Telgartom. Osviežujúcu pauzu máme. Starky sa okydal. Ako vždy. Ideme sa pozrieť, ako pramení Hron.
Hrom. Maďarsko. Tak sa riadne bolo, že štát na hranici majú. Ale je tam. Dolu, on sa tam. Nedá sa to čítať, moja. To nevadí. Ale to nie je hlúposť. Štátna hranica s Maďarskou republikou, prečo by? Prečo je dobré? Áno, veď on sa tam na juhu vlieva za Štúromom, ešte Starky tam chodieval na ryby, aj ocino s ním bol, kde sa Hron vlieva do Dunaja. Tak tady je hranica. Ale jeho povodie. Tak preto tam asi napísali hlúposť. Ale povodie je od nízkych podstiekov na pustu. Toto by mala byť pripravená. To je len tak, to je turisti. Atrakcia, tak už originály špramení, že kde nič tu nič len začne voda. Ďalej. A toto je už potok. Máš už prestaň. Taký. No pozrite, kde pramení ten Hron. Aby sme videli. Točíš? Neutop sa. To by mohli aj ponapávať, aby si turisti ľudí nepováľali. Tam je tma, to nebude. A túto tabulu si natočila? Aha. A budete vidieť čítať. Stlač zase červené, dáš pauzu a potom natočíš to, čo chceš. Alebo po mne, aspoň tak videl, že si tu nebol sám. Že sa nebol flákať bez mňa. No dobre. Habe ich gesagt, das ist gar nicht. Und das war was. Ja, ich bin ins Bett marschiert. Skús to oddialiť čo najviac tým približovačom. Všade. Ukáž. Pozor, úplne vidím. No, vlak. Tak, prišli sme teraz do Dobšinskej ľadovej jaskyne. Keď si niečo na parkovisku, že či si tu mal vyberať. Posledné prípravy pred vstupom, aby sme nezamrzli. Katka chcela ísť sandála, tak sme museli kúpiť botasky, aby mohla ísť. Bundy. Nebaj tu aj tak, ma tu nebude vidno. Čo tu točíš? Jedu sa smreky aj vrátno, keď dotočíš. Tak, ja to potkneš sa. Čenčneme si to dielka. No. Ešte som nekúkal. Vojanskyni povedz. Krásna, ale krátko. Za pol hodiny to nebolo dáko dlho. Ačka má nový prívesok. Flaštička si kúpila fľašok. Ako riadný. Rúženín, keď zabudne Rúženín. doma. Čo tam? Starký má náramok. Hematit. Hematit. A ja len kávu. A my máme s Majkou mincu a
o všetkých jaskyniach. Tak vy máte všetci začlenie miest, že? A tebe kúpime, tak si nič nevyberám. Chceš flašku na krk? To môžeme ísť hoci kedy. Kuk. Aťka. Takýto výhľad tu je. Istenem, egymáshoz eltesztetek. Jaj, ez jó, húztatok be fejed. Mire? Jaj, nem tudom, hogy pont az ott a kezelésen. Még egyet. Még egyet. Ale také nechci, aj potom. Tak ešte až toto natočím, tak to je. Hradné nádvorie. Je tu ešte zachovaný katapult. Hej, tak, hej, terén tiež. Ale baroni, oni niečo vlastní. Lesy, bane, rozumieš? Maybe must be some rope on this ox. And when the rope was shut, this box was pulled down and some, I don't know, This one